Dali sme to ako prvý, pretože neviem si predstaviť, že kto by to tam dal, keďže sme sa zúčastnili úplne nultej demonštrácie a to bolo pred hotelom Carlton na Hviezdoslavom námestí, kde sme videli Milana Kňažka a pár tých prvých revolucionárov, ktorí na konci mítingu sa dohodovali, že bolo by dobre, keby proste niekto doniesol ozvučenie, alebo sa ozvučenie proste prepožičalo z miestnych úradov, teda aby sa proste zosilovače a reprobedne požičali z národných výborov. No, kto by to požičal na národných výboroch, keď tam pracovali sami komunisti. Takže my s Martinom Sarvašom sme povedali, že my tam aparatúru donesieme. Takže na prvé dva mítingy som doniesol ja svoju gitarovú aparatúru. Doniesol som tam v podstate 2 zosilovače 100W a 4 reprobedne. Jeden mikrofón na statíve a Ďuro Černý doniesol praktikábel a spravili sme tam také malé pódium. Praktikábel znamená podstavec pod bicie. No a tam vlastne prebehli prvé tie krásne 2 dni revolúcie, kde stal aj Alexander Dubček, Ján Čarnogórský. Neskôr na 3. deň sa ešte pridala gitarová aparatúra aj Pala Horváta, aj 4. deň. Takže sme to trošku posilili. Spieval na ňu aj Karel Kryl, hovoril cez ten mikrofón, cez ktorý v podstate doteraz spieval na koncerte aj Václav Havel a tak ďalej. Takže som rád, že sme mohli s kapelou pomôcť revolúcii, lebo ináč si neviem predstaviť, aký by to bol prúser, keď sa tam zhromaždilo 20 000 ľudí, hneď myslím v prvý deň to bolo plné až po Manderlák. Čo by sa stalo, keby tam neboli žiadne zosilovače? No ja toto by tam nepomohlo. Nie. My sme to tam donesli aparatúru proste prvý deň revolúcie na námestí SMP a všade na tých obaloch a na aparátoch bolo napísané Tublatanka Bratislava. A samozrejme Božie oka, EŠTB, všetko točili už na videokamery, mali také šikovné kamerky a všetko si zaznamenávali. Trošku sme boli nervózni, priznám sa, že čo bude ďalej, keď náhodou revolúcia nevyjde, tak asi by sme si len tak ľahko nezahrali. A našťastie revolúcia dopadla dobre, takže sme tu. Áno, je to taký v podstate bonus, ale možno ani to nikto nevie, ale paradoxom je, že táto pesnička bola urobená ako moja prvá. Túto pesničku som ja spravil ešte počas štúdia na gymnáziu. A som ju nahral doma na štvorstopý magnetofón so spolužiakom Andrejom Šebanom, vynikajúcim gitaristom. A z toho sme sa hrozne tešili, púšťali sme to všetkým spolužiakom. Pesnička sa aj spolužiakom páčila a to bolo také dobré znamenie, že tá pesnička je melodická, že má pekný text a som si myslel, že ju niekedy použijem, ale na prvú platňu sa nejakým spôsobom moc nehodila, ani na druhú, tak som to zaradil až v podstate o 4 roky neskôr na album Žeravé znamenie osudu. Práve preto, že tam boli také texty, kde táto pesnička tak zapadla. Bola taká síce odľahčená, taká veselšia, ale mala proste hĺbku. Pozerám sa na ňu, že tie albumy nám v tom čase išli strašne hravo. Poskladať, spraviť k nim texty, nahrať ich a koncertovať s nimi. V tom čase sme mali množstvo aktivít, čo ja viem, študovali sme vysoké školy všetci, popri tom sme mali svoje frajerky, chodili sme proste s frajerkami, popri tom sme sa každý deň stretávali niekde v Mamute alebo u veľkých františkánov. Chodili sme ešte popri tom pozerať rôzne progresívne filmy do filmového klubu, mali sme strašne veľa záujmov. A ja si to neviem predstaviť, že teraz by som tak všetko hravo proste spravil ako v tom čase. Mi to proste išlo ďaleko ľahšie. A to proste, vtedy sa to nejako šmýkalo. Tak my sme počas koncertnej činnosti, vlastne 25-ročnej kapela vlastne oslavuje 25 rokov od vzniku. Sme oslovili na koncertoch aj množstvo fanúšikov, ktorí nás napríklad nepoznali zo starých platní alebo z CD-čiek.
a začali sa zaujímať o našu kapelu a začali si proste diskotéku nejakým spôsobom zháňať od našej kapely. A preto je napríklad, čo sa týka vydania tohto dvojalbumu, tohto dvoj-CDčka, veľmi dobré, že ľudia si budú môcť kúpiť aj druhý, tretí album spolu vlastne zviazaní a ľudia, čo sa o nás zaujímajú, budú mať doma proste rozšírenú diskografiu Tublatanky, pretože tieto dva tituly dlhodobo nebolo dostať na trhu.